Keď prišiel Tulak s katanou naopak v roku 2012 do kín, povedal som si, že som práve videl prvé filmové spracovanie anime a mangy, s ktorým sa Japonci vybrali konečne správnym smerom. Nešetrilo sa, ako je u nich zvykom, na ničom, a tak sme dostali na filmovom plátne historický veľkofilm s poriadnou výpravou, premakanou choreografiou súbojov a hlavne sympatickými hereckými výkonmi. Kenshin vďaka úspechu dostal rovno trilógiu a po záverečnom filme som si myslel, že sme sa s touto bojovou partiou rozlúčili navždy. Avšak Japonci prekvapili a k tomu rovno dvojnásobne. 3. júla by mal prísť do kín film Rurouni Kenshin The Final a hneď 7. augusta Rurouni Kenshin The Beginning. V nich by sme sa mali pozrieť viac na zabijakovú minulosť, ale aj jej následky a dopad na samotných hrdinov. A preto si idem okamžite zopakovať trilógiu, nech je môj level natešenosti na nekonečnú. Rurouni Kenshin, 最終章, The Final, The Beginning, 2部作連続公開.